Dobrý deň. Vítame vás pri dnešných školských novinkách z Pionierskej 2. Dnes sa pozrieme na to, čo sme zažili a čo nás ešte len čaká. V novembri sme navštívili Mestský dom kultúry, kde sme sa zúčastnili pekného vystúpenia o živote Milana Rastislava Štefánika. Herci nám ukázali záblesky Štefánikovho života od malého chlapca až po dospelosť. Ako ďalšia akcia na našej škole bol Deň vlčích makov. Každoročne 11. novembra si na hodinách anglického jazyka pripomíname rôznymi aktivitami Deň vojnových veteránov. Sivé jesenné dni vždy rozžiari červený vlčímak ako spomienka na obete nielen prvej svetovej vojny. Odkaz našich detí je nadčasový. Každá vojna sa končí dohodou o prímerí, tak prečo sa nedohodnúť hneď? Ako ďalšie naša škola organizovala po prvýkrát okresné kolo olympiády z technickej výchovy. Svoju zručnosť si vyskúšali pri vyrábaní výrobku stolnej hry z dreveného materiálu alebo mladší žiaci stoja na telefón. Z našej školy sa tam umiestnil v kategórii B žiak 7. A triedy Richard Paučo. Vďaky vzdanie je najvýznamnejší sviatok Spojených štátov amerických. Jeho korene siahajú až do roku 1621. Od roku 1941 sa tento sviatok oslavuje vo 4. novembrový štvrtok. Aj na našej škole sme si tento sviatok pripomenuli na hodinách anglického jazyka. Žiaci si čítali s porozumením, robili rôzne kvízy a pracovné listy. Ako povedal William Arthur Ward, cítiť vďačnosť a neprejavovať ju je ako zabaliť dárček a nedať ho. Deti 8. ročníka sa zúčastnili literárne exkurzie po Slovensku. No o tej sa môžete viacej dočítať v našom školskom časopise Dvojka. Ako sme vám v minulom dieli naznačili, uskutočnil sa kinovečer, kde sme si pozerali známu animovanú rozprávku Zootropolis. Pani učiteľky prichystali teplý čaj a každému sáčok s popcornom. A čo nás v decembri ešte čaká? V decembri sa po dvojročnej covidovej pauze konečne uskutoční Vianočná akadémia. 15. decembra o 16.00 vás milé radi privítame v Mestskom dome kultúry, kde vám deti ukážu ich program, na ktorom usilovne pracovali. To by bolo pre dnešné novinky všetko. Uvidíme sa pri najbližšom vydaní televíznych novín. Dovidenia. Dovidenia.